Čaute, dobré ráno. Skoro 9 asi. Mám 48, pomaly sa dvíhame. No snáď už aj odídeme za chvíľu. A prší kurňák. Čaute, tak nám súvisle prší. Došli sme na takú pláž, kde však nepôjdeme, lebo ostávame tu na takú chatku, ktorá je zamknutá. Ale tak lepšie ako stať na daždi. Ja sa idem najesť. Keby prestal pršať a bola možnosť, kde vám niečo vôbec môžem ukázať, lebo moju kameru si nechcem namočiť, tak ju vyťahnem, ale zatiaľ čaute. Čaute, takže prestalo pršať. Pekne sa prezliekol všetko, prejdem 200 metrov. Príjem tu bazmek prekračovať rieku, ktorá je proste trošku hlbšia. Takže je to úplne mega. Ale ukopla sa mi povolil. Proste super. Prebrodená rieka. Idem sa okúpať do mora. Ja na to kašlem moc hlboko. Dávam si do palec. Čaute. Takže sme prekročili rieku, ja som sa trochu hral so šarkanom na tejto nádhernej pláži, ale už zase sa zatiahlo, ináč sviečilo slniečko, som tu chodil hore bez a tak a znovu tu je proste už zatiahnuté a ideme niekde a mali by sme ísť aj do nejakej jaskyne, tak sa necháme prekvapiť. Ja vás idem schovať, lebo začína pršať. Čaute, tak sme na konci tej úžasnej pláži a ideme na to spodné, Telegraf, čo je 9,5 km, 3 hodiny smerom do lesa a Ziggy hovoril, že tam pozná nejakú akoby jaskyňu, o ktorej veľa ľudí nevie, tak chce nás tam zobrať, lebo máme ešte plno času, je vlastne sa dopracovať k hodinkám 13:13, jej! No tak. A ináč akože mne by nevadilo veľmi tu ostať celý čas. Takej úžasnej pláži ísť sa okúpať a tak. Takže si dáme pauzu na cestičke. A v podstate v kuse nám pršalo, ale tak akože taký pocit mám, že chodíme v dažďovom pralesi už v podstate a chodníky sú skôr také súvislé bahno. Super. A zo začiatku som sa snažil nestúpať do bahna a tak, ale už proste na to plné serem a stúpam do vody, kašlem na to. A ešte také 2 hodiny chôdze máme pred sebou. A jaskyňu, keď som to snáď správne podchopil. Čaute. Posledný keksik. Lebo sme došli tu. Chávame rúbsaky. A ideme dole do jaskyne. A uvidíme, čo to bude. Keď to bude. A ešte čas, 14:40. Yeah! I'm always losing my pants. That's the problem. I'm getting too skinny, but Toto som nečakal. Nah. Stalactites in here? Plenty of crickets. Have a look on the roof. Okay, have a look on the roof. Akože... I don't know about that. I really don't. I'm just quite happy with this part of the cave, I think. This is not a good idea. Oh no, I don't want to get that dirty. Shoes You've got to go first. feet first, not head first. Yeah, we see Ziggy. Now.
po strope sú chrobáčiky. Oh, don't be a princess, Jane. Poďme na to. No, girl. Otvor asi tak na jedného človeka, že ledva prejdete. Ale ináč úplne v pohode, len moje biele tričko asi už nebude biele. Akože u nás by ste si zaplatili za veľké peniaze. Nech môžete vo výstroji robiť horolezenstvo. Ziggy nás vezme na školský kemp, kde proste ideme a lezieme po skale. S čelovkami. Kise? Oh, somebody farted. God damn it. No farting in here. Crikey. Did you find that? What's this one? This one? Well, like, no, the little divot from the first little foyer bit. Like, Yeah, I understand that, like, saying Yeah. I've been in the big one quite a few times, didn't know. And it was Miss Krieger that told me about this. You know, remember Miss Krieger? Yeah. Heidi Krieger? She's awesome. I don't know. Someone told her, someone tells the next one. Who finds that, though? Like, That was everyone. yeah. My dad's found it. Tupli akože taký, že malá jaskinka a potom zrazu máte 50 na 50 cm dieru, kam sa máte vovchať. Že tak úplne natesnou pri hlave máte skalu, vlezíte dole a proste ďalšia jaskyňa. A pokračuje to asi niekde tam tým smerom, ale tam veľmi nevidno. A proste je tu riečka a fakt, že ľudia tam odpadky, nezli sme pomedzi odpadkov, lebo si ľudia si myslia, že tam nič nie je, tak iba proste hodia odpadky do diery. Ale proste wow. A nie je to pre ľudí, ktorí majú strach z stiesneného priestoru, napríklad moja mamka, tá by tu nikdy nevliezla. Lezieme naspäť hore. Skúsim zlezť s kamerou. That weird foam stuff. Oh, brother, your camera bag stuff. Pull it out. Give me the camera. Can you, no, just back. Can you pull? Yeah, I'll just Just pull it out, strong. Nah, it's all good. It's above. Okay. Zaseknutý Bobo. Jedné svetlo. A som špinavý jak praše. Som špinavý jak praše, proste všetko. Znovu to vyzerá ako prekrásny deň. Kým sa nepozriete na druhú stranu, kde hore v kopcoch aktívne prší, v diaľke. Ale ináč, akože... Znovu sa mi otvoril, pretože som stratil leukoplast pri rieke. No už znovu za mňa sem tam poprchá. Ale tak čo ja s tým narobím? Ešte máme takú špinavý hej, lepšie. No ešte máme takú hodinu asi šľapania. No vlastne teraz sme zišli dole, staďaľto. A ideme tam tým smerom a niekde hore do kopca ešte vyšľapávame. Ale najprv ideme ešte viac dole, aby sme potom mohli šľapať hore. A niekde... Sme na také travnatej ploche. Ešte máme takú parkovisku, kde máme auto 1 hodinu. 3 kilometre, necelé. A v pohode. A ešte vám poviem čas. 16:07. A sme na takom úžine, na vrchole úžiny, medzi kopcami. Takže nám tu pekne fúka vietor a rozmýšľam, že vyťahnem môjho kajta. Čaute. Mám takého tušaka, že ste trochu zahmlení, ale čo už. Vlastne od toho posledného momentu, kedy som sa vám hlásil,
podstate non-stop, nie že pršalo, lialo. Konečne v autobuse v suchom oblečení ako tak. Moje topánky tie rovno dávam do košov, na nich kašlem úplne. A bolo to strašné. A ideme domov, ja si tu ešte pojedám chlieb, čo mám. To je už celé, čo mám. Ideme domov a možno ešte niekde sa zastavíme ako vy kvázi večera. A ešte čas vám poviem, ako stále 5:20.